Čauče, já zdravím u nového videa z Minecraftu a tady jsem vám chtěl ukázat jak mod. Volá se to, že TNT mod, ale mám velké lagy, takže prepačte. Sorry za ty lagy. No, teda bych vám tam ukázal, jak se spustí. No, najprv vám ještě ukážem, jak vyzerá to skurvené lagy, já nenavidím. To je TNT, kus hlupé. Bude to mod. A nejaký nevydarený, aj mne sa zdá. Fuck. Dobre. Ešte videli? No, teraz to môžem spustiť. Takže to vybuchne. Musíte chvíľu počkať. Sa to asi zle urobil. Asi zle mi to stiahlo. Namiesto toho mi tam nedalo toto. Tak. Tu sme dali asi head. A teraz to vybuchne. Mám lagy. Takže... videli ste mod TNT. Taká džúra spostala tam po ňom. Takže... toto video bol taký mod. Tak malo, takže... čaute. Uvidíme sa na ďalšej časti. A také nič iné. Pozdravujem Twistera. Čus, more. Pozdravujem.